Počkaj, pozor. Pozor, horí ho. Zahrnúť to treba takto, vidíš? Bežte dvaja! Za nami bežte dvaja! Bežte! Bežte! Kámo, sorry, že ti do tohto takto skočím, ale toto musíš počuť. Tento rok sa znovu koná ďalší ročník Bloody Sense. Každý pozná z nás takú tú klasickú akciu. V sobotku prídeš, zaťukáš si, v sobotku odídeš. Nič na tom nie je zlé, ale čo tak si dať niečo zaujímavejšie. Presne to sú Milsim akcie, čo vlastne Bloody Sense aj je. Príbeh Bloody Sense 4 sa odohráva v Somálsku medzi stranami OSN a Somálcami. Pochopiteľne, na tejto akcii budú aj ľudia, ktorí budú hrať iba nejakú rolu, aby sa ty čo najviac žil do príbehu a budú tam aj bojové vozidlá. Kamo, čo viacej chceš? Na túto akciu môžeš ísť za jednu zo 6 frakcií. Či už budeš vojak OSN, alebo budeš proste nejaký Somalec variaci drogy v karteli, je to čisto na tebe. Vzťahy medzi týmito frakciami sa však počas celých 3 dní vyvíjajú, takže nikdy to nebude o tom istom. Ja viem, že ťa to zaujalo, preto ťa pozývam 26. júna 2026 na túto brutálnu akciu, na ktorej budem aj ja a dúfam, že si ju spolu extrémne užijeme. Zapíš si to do kalendára a ja ďakujem chalanom z Predators Group a Wolf Arene za to, že vás môžem takto ja osobne pozvať na túto akciu. Vidíme sa tam a my pokračujeme dnes v našom videu. Let's go! Tempoč. Tak tomu rada. Ich schießen Betonen. Tam Betonen. Beton. Počkaj, necheb sa. Zastavíme. To bolo to nervu, kámo. Rkám, kámo, extrémne. Parkour. Oj. Ty! Musíme začať robiť kardio spolu. Spolu? V posteli? No Elove zase... V pohode? Ty kokos! Bráško, ty si dostal, ne? Kokos, ten koľko chcel celý meg? Ty kokos. Ty kokos! Dostal. Musel Pozri. To si ho musel trafiť. To verde, áno. Strieľam. Daj tam granát. Granát! Granát. Mám. Ó, bohuž, poď. Tak vyššie. Tak. Ja nemám gule. Okej. Milujem Ríšavcov, ale to tam musíte dať. Poď a sledujem. Chcem percentuálnu šancu. Aká je šanca, že jej prežijem? 0,00. Do piči. Hej, idú. Mám! Normálne vybehnem z tej modrej stene a ty poď hneď za mnou takto. Ja mám! Počkaj, pozor. Ty si vľavo. Sorry, prepáč. Mám? Nedostal si? Čo ja viem. Ja som ma to cez paletu. Už očeká, hen pozri. Nič, lebo slnko mi svieti do... Alebo slnko. Aj. Počkaj, si trafíš. Otvor ústa. Á. Počkaj, tak otvor ešte raz. Sprav zvuk, s ktorým budem vypípavať nadávky.
Vibruje to, hej? Asi... To musel dostať. Dostal! Do toho! Idem za tebou. Idem za tebou. Aj ty? Ty ideš za mnou alebo za ním? Lebo ja idem za ním, ty ideš za Ja idem mnou. za tebou. On ide za ním, ja idem za ním a ty ideš za mnou. Áno. Dobre. Oni sa strieľajú, ja to mám Mám? Kam? Do vesty? OK, berem. Kde zmizli? Mám také tušenie, že tam. Ale nepamätám si, ktorých z nich to boli. Sa dosral! Pozrel niekto z týchto dvere? Jau! Toto bol! Dostal! Yes! Dostal! Si ho trafil? Áno. Aha. Chalani, Noro v meste! Je tam, je tam! Hoďte ju za to auto! Presne tak! Výborná! Je jaká je. Vždycky hádám, jak se zachová. Nikdy tak, jak chci já. Nikdy tak a jindy tak. On sa nejako trase. Skutočne veľký ping, keď proste nestrelaš, ale kope ťa. Fried chicken? Prosím, fried chicken. Jednu. Alebo aj melon. Fried melon? Dora? Presne, tam, čo ti dáva? To som do neho vnikol. Tak ja musím do neho vniknúť. Ty kokos, kámo, tesne! Červený. Dal som ťa do vesty, kámo. A ja. Tam, rovno bež tam. Áno, poďte, poďte. Bežte dvaja! Za vami bežia dvaja! Bežte! Bežte! Prebehol. Je úplne za tými paletami. Keď idete pomaly, nebudú po vás strieľať a musíte sa hrať so zbraňou, že vám niečo nejde. Takto sa dostanete hoci kam. Proste ideš. Id. Nevyšlo. Podržíš mi to a ja tam prebehnem. Môžem? Dostal. Je dole. Traja za prístrežkom. Počkaj. Ja som prázdny, no to nemyslíš vážne? To nás tak kvalitne prezradil. Pozri, teraz všetci naraz jen. Nepodávajú mi ho zásobník. Dobre, si povedal, kámo, už som bol skoro mŕtvy. Pravo, dole, pravo. Mám.
Mŕtvola! To je blázon, mŕtvola! Dobrá, poď dole.